Vítam vás pri novom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Čaká nás level, vyhýbaj sa pascam. Neskočím na to. Ciele, zabij ogrov na svojej polovičke minového pola. Použij vlajky a zisťovanie vzdialenosti, ak nechceš zomrieť strašnou smrťou na minovom poli. Ak dáš príkaz na útok na vzdialeného nepriateľa, tvoj hrdina sa na neho vyrúti, ignorujúc vlajky. Cyklus val true, ktorý sa vykonáva opakovane, jeho telo je odsadené o 4 medzery. Na riadku 5 si nájdeme vlajku pomocou metódy nájdi vlajku. Tú vlajku si uložíme do premennej flag. Na riadku 6 pomocou metódy nájdi najbližšieho nepriateľa nájdeme tohto najbližšieho nepriateľa a uložíme do premennej enemy. Ak tá vlajka existuje, tak ju zdvihneme. Inak, ak existuje nepriateľ, tak si zistíme vzdialenosť k nemu a ak tá vzdialenosť bude menšia ako 10 metrov, tak na neho zaútočíme. Tú vzdialenosť nájdeme pomocou metódy vzdialenosť Q a cieľ bude ten náš nepriateľ. A ak tá vzdialenosť bude menšia ako 10, tak zaútočíme na nepriateľa. To, čo sa má vykonávať, aké podmienka pravdivá, musí byť odsadené o 4 medzery, takže stlačím tabulátor a program by mal byť hotový. Odoslať. Končím túto lekciu, kde sme pracovali s norenými cyklami if, zopakovali sme si zisťovanie vzdialenosti k nepriateľovi a prácu s vlajkou.